Anička, tu je druhá časť Lady Populáru. Takže, akurát to sa chystala našporiť, prepáčte, ale ja mám nejaký iný dnes jazykolám. Rovnaká tu máme, ale ja si tam slabšiu, lebo sa idem našporiť. Lebo si idem našporiť peniaze. Mám ich 6128 do 27, len som stratila 80, lebo ma niekto vyvolal. Takže ja si to vždy pozriem, ale musím čo najrýchlejšie našporiť, lebo teraz robím nové zmeny a kupujem si také veci. Kupujem si všelijaké do šatníka veľkonočné, takéto už letné, lebo ja tam mám všelijaké takéto blbostičky. Takže šporím si čo najviac to ide. Strášne riky. To potrebujem, strašne to potrebujem. Potom sa dám do práci. Teraz ja sa naučím a už budem pomaly chodiť aj do roboty, lebo fakt mi toho už toho šibe. Ninka 1133. Ninka, to je moja spolužiačka. A dokonca 2 Ninky mám. Ako vypadá. Zase 12. Koľko mi to ešte dá? 1. Macicka. Bože. Mačička. Macicka. Bože, to sú jaké mená. Preboha. Bože, prepáčte si to spravím potichu, ale na to 2. Skúrime to. Čo som dorobila? Vyhral som. Aspoň táto bola dobrá. Táto ja myslím, že bola asi aj najlepšia. Neviem. Lilis. Toto je napríklad pekné, ne? Bože. Také malé majú tieto blbostičky. Pardon, prepáčte. Lenže ja to tu zle držím. No je to pekné. Takéto spolužiačka, presne také isté má aj takéto šaty má presne také isté aj moja spolužiačka. Aj také isté farby dokonca. Pomôžte, koľko už mám. Čakajte. A to posledné je potom 9, myslím. To je 9. Mám 7329. Oj, to je pekné, ale také meno ešte také som v živote nikdy nepočula. Meno vidieť, no dobre, môžete meno vidieť, ale čo? 1? To ako fakt. Dobre. Myslím, že by to asi stačilo, čo? Neviem. A proste neviem. Violeta. Ak to Violeta nevypadá. Remi. Čo? Musím nájsť inú. Sakra. Dobrá, Zibka. Čo sú preboha za mená? Ešte túto vyzvem. To už budú všetky. Myslím, že budem mať už dosť peňazí. Výborne. Pozrieme si toto. Výborne. Čakaj, musím ešte toto. Výborne, to dáme takto do poriadku.
ideme do práce. Myslím, že toto bude oveľa kratší diel ako predtým, ale ja to natáčam večer. Lebo sa mi to nejde ráno natáčať, alebo vtedy sa musím učiť. Nepôjdem, neprezlečiem sa. Čo urobím? Dám kamarátkam hlas. Ale to musím, peniaze si miniem, tak radšej nie. Ideme do karnevalu, alebo idem si jeden zahrať karty. Dáme dvojky, trojky, päťky, šesťky. Toto a dáme toto. Jej. Mám nové topánky. A ja už mám aj toto. Aj toto. Kde to vidíte? Toto. Jedna. A toto. Dám si ešte jedno kolo. Tak. A dáme teraz jednotky. Vidíme, čo tam bude. To sa dá niečo získať. Hej, to by som strašne chcela aspoň tieto šaty. Alebo nejaké rukavice. Alebo toto. Pekné rukavice. By som chcela, tak trebárs. Ale mama by som chcela aj toto. Dám si to. Bože. Mohla som mať takýto topánky. Tak ja si ešte dám, jedenkrát a dáme treba stred. Ach. Posledný krát, teraz fakt posledný. Dobre, budem hrať dokým niečo nesískam. Ach, to už do diamanty. Rarari. Pozrieme sa do Lady klubu. Je ďalšia bitka Brilliant Ladies. Lisi 18, Mariana, dobre. Sme dosť zatiaľ a myslím, že ideme plniť úlohy. Pobožka je tvojho, tá? Ešte to ide. Ale nestihnem. On stihne. Power Smith, ale ja budem úplne nejakého iného, čo si idem teraz spraviť. Kluby. Ideme si kluby. Pus. Uj, to je taký škaredý. Všetci frajeri, to čo má byť? Ideme si dať. Muži v uniforme. Som chcel túto fotografa, alebo Leca. To je o 20. kolo, takže som dostal pekný aj pekné šaty. Sú takéto špatrné, šelijaké, takéto. To je pekné. Aké to sú pekné. To sú tiež pekné. Sakra, čo to robí? Nevadí. Tak, ja sa s vami lúčim, lebo mne sa už nechce. Viem, že to bolo strašne krátke video, ale proste to nemôžete. To nemôžete vy, ale to proste
Nechcem to také dlhé mať, viete. Ako natočím vám videá, ktoré chcete, alebo proste píšte mi do komentárov, že aké by ste chceli challenge, aké to blbostičky. Možno natočím aj, že ma budete vidieť, takže ahoj.